Má dopichané žily. Takže, my jej pichneme naloxon, naberieme toxikológiu a spravíme ECT. Dobre. Bude v poriadku, nebojte sa, zachránime ju. No, aby sa znova zdrogovala? Akože toto by som naozaj ako lekár asi vraviť nemal, ale aj v tomto dávam zapravdu Richardovi a Ingen z občianskeho združenia. Kto chce kam, pomôžem. Vy máte deti, Mišiak? Nie. Lebo aj ona je niekoho dcera. Doktor Mišiak tým chcel len povedať, že niekedy... Že čo? Že niekedy je lepšie nechať Feťaka zomrieť, čo? Závislosť je choroba. Krváca, kde je ten gynekolog? Prosím vás, pošlite ho. Bleskem.